Šarišpark organizuje najväčšie podujatie vo svojej histórii – Šarišské veselie. Počas 3 dní, 30. júla až 1. augusta, vás budú zabávať skvelé kapely. Helenine oči, Mloci, Hrdza, Free Voices, Edo Klena, Oregon či Honza Nedvied Revival, ale tiež Luna, dievčenská cigánska kapela. Okrem toho na vás čakajú mnohí vynikajúci hudobníci a ľudové súbory z Prešova a z blízkeho okolia. Okrem fantastických koncertov čaká návštevníkov Šarišského veselia v Šarišparku bohatý sprievodný program. O čo konkrétne ide? Napríklad diskotéky, ľudové zábavy a tiež detské mestečko. Čo to detské mestečko je? To sú trampolíny, detské autíčka, šmykací hrad a tiež skákací hrad. Okrem toho sú pripravené bohaté atrakcie, súťaže, animácie, ale tiež divadlo Babadlo a tiež diridonky z PKO Prešov. Deti, ale aj milovníci adrenalínu a športov si počas Šarišského veselia môžu zajazdiť na motorkách, štvorkolkách a tiež koňoch či poníkoch. Aj pre folkloristov máme niečo pripravené. Ľudových remeselníkov v ľudovom mestečku, araňu z jarovníc, ľudovú rozprávačku a tiež ľudové tanečné zábavy. Viete, kde kúpite najlacnejšie pivo v meste? Predsa v novej letnej záhrade v Šarišparku. Pol litra čapovaného piva Šariš len za 69 centov. A ak by ste sa chceli odviesť inou formou ako vlastným autom alebo MHD, taxi len za 3,33 z Trojice do Šarišparku. 3,33. A okrem toho sme si v Šarišparku v tejto peknej novej letnej záhrade pripravili aj piatky ľudové, tanečné, so skvelou, modernou, prípadne aj živou hudbou. Príďte do Šarišparku, do novej letnej záhrady. A umelecké duše počas Šarišského veselia určite poteší umelecké mestečko. Čakajú na vás karikaturisti, alebo portréty na počkanie a kopec iných ďalších zaujímavostí. A navyše si Šarišpark počas Šarišského veselia 30. júla až 1. augusta pre vás pripravil vynikajúcu akciu spoločne so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Je to merania hodnôt v ľudskom tele. Môžete sa spojiť s dermatológmi alebo s nejakými inými odborníkmi. Je to úplne zadarmo. No a nebol by to Šarišpark, keby pre vás nemal pripravené ešte niečo iné. Počas Šarišského veselia budú pripravené ochutnávky jedál, ochutnávky nápojov, ochutnávky miešaných nápojov a skvelá barmanská show. Okrem iného si budete môcť zasúťažiť v pití piva a k dispozícii bude aj skvelá tombola o hodnotné ceny. A kde zažijete veľa muziky za málo peňazí? Predsa v Šarišparku na akcii Šarišské veselie. Už 30. júla tohto roku. Príďte do Šarišparku veseliť sa, bo na Šarišu vešelo. 37. až 1.8.2010. Vstupné na akciu Šarišské veselie od 4,90 €. Dieťa do 140 cm úplne zadarmo. Predpredaj v Šarišparku, v Mestskom informačnom centre v Prešove na Hlavnej 67, v Mestskom informačnom centre v Košiciach v OD Dargov a v sieti Ticket Portal. Viac o programe, časovom harmonograme, cenách vstupeniek sa dozviete z web stránky www.šarišpark.sk.